Byt alebo dom? Byt. Prečo? Cítim sa v byte bezpečnejšie ako v rodinnom dome. Keby som v rodinnom dome ostala sama, asi by som sa bála tam v noci spať. Možno by prišiel nejaký zlodej, ja to neviem, či by som predýchala. Pozerala som veľa hororov. Prepač, ďalšia otázka. Mesto alebo vidiek? Mesto. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? Spojené, obývačka s kuchyňou. Prečo? Myslím si, že je fajn, keď príde návšteva a tá gazdinka má stále ten kontakt s tými ľuďmi, ktorí prišli a tak všeobecne sa mi to páči ako riešenie v rámci toho dizajnu. Baňa alebo sprcha? Sprcha. Závesy alebo žalúzie? Závesy. Prečo? Pôsobí to útulnejšie. Koberec alebo parkety? Parkety. V koľkatých rokoch si sa odsťahovala od rodičov? Asi okolo 22, 23, tak nejak. A aká je tvoja obľúbená miestnosť v byte? Kuchyňa, obývačka. Prečo? Lebo tam trávim najviac času, zdržujeme sa tam spoločne, je to taký priestor, ktorý máme veľmi radi. Dokonca tam aj cvičím, keď poposúvam nábytok. Je to taká multifunkčná miestnosť. A aké preferuješ farby, domácnosti a štýl? Preferujem skôr tmavé farby, cítim sa v tom pohodlnejšie a lepšie, čiže nemám úplne svetlú domácnosť a štýl, taký mix všeho chuť, nemám ho konkretizovaný.